Aj počas ostatných vianočných sviatkov chodili našou obcou skupinky koledníkov. V tomto roku v rámci Dobrej noviny vykoledovali stovky eur. Aj počas práve skončeného vianočného obdobia v našej obci nechýbalo tradičné koledovanie koledníkov Dobrej noviny. Koledovať do močenských domácností sa vybrali počas druhého sviatku vianočného 26. decembra. Zvestujeme dobrú novinu, Ježiško chce každú rodinu. Otvárajte dvere do korán, pozdrav z Kene prinášame vám. Zvestujeme dobrú novinu, Ježiško chce každú rodinu. Na ceste k životu. Tak znie motto tohtoročného 23. ročníka koledníckej akcie Dobrá novina. Poputované vyzbierané príspevky pôjdu na podporu rozvojových projektov v krajinách subsaharskej Afriky, konkrétne v Kenii, Etiópii a Ugande. Avšak takým hlavným ťažiskovým projektom tohto ročníka je podpora zdravotníckeho zariadenia na severovýchode Etiópie, ktoré vedú sestry Vincentky. V tomto roku sa podarilo vďaka štedrosti darcov vyzbierať počas koledovania sumu 1894 eur, ktoré budú použité na podporu projektov zlepšujúcich život obyvateľov v spomínaných afrických krajinách. Som veľmi šťastná, že Dobrá novina v Močenku funguje už 22 rokov a teší sa veľkej obľube. Za to chcem poďakovať všetkým dobrým ľuďom, ktorí majú otvorené a srdečné srdce pre koledníkov a každoročne ich prijímajú do svojich príbytkov. Taktiež chcem veľmi poďakovať všetkým tým vyše 20 koledníkom, ktorí sa zapojili aj do tohto ročníka. I napriek tomu, že mnohí boli chorí a nepriazeň počasia bola taká, aká bola, tiež im srdečne ďakujem. Bez podpory farského úradu a veľa dôstojného pána farára by to tiež ani v tomto roku nebolo také, aké to bolo. Ďakujem mu za pomoc, podporu i materiálne zabezpečenie tohto ročníka. A veľmi osobitne chcem dnes poďakovať všetkým sprevádzajúcim osobám, čiže vedúcim jednotlivých skupiniek, menovite Monike, Lívii, Zuzke, Marekovi, Erikovi a Zuzke, za to, že každým rokom s takým veľkým oduševnením a radosťou sa zapájajú do tohto projektu. Majú otvorené srdcia voči ľuďom, voči koledníkom. Nespočetne veľa hodín trávia s deťmi pri nasvičovaní koliet a piesni a venujú im svoj čas. Nezainteresovaní môžu mať dojem, že koledovanie Dobrej noviny je len jednorazovou záležitosťou, ktorá sa koná počas druhého sviatku vianočného. Pravdou však je, že organizácia naplánovaných projektov a samotného koledovania na Slovensku trvá dlhé mesiace pred aj po tomto dni. Aj preto sú výsledky na celom Slovensku a potom v konkrétnych častiach sveta, ktoré potrebujú pomoc, každoročne také dobré. Dovolte mi, aby sme vám poďakovali za to, že ste prišli medzi nás aj tento rok, že ste priniesli dobrú novinu na dvakrát. Prvýkrát novinu tu, že sa narodil Ježiško, a druhú novinu dobrú tu, ktorú už niekoľko desaťročí, takmer 3 desaťročia roznášate po celom Slovensku a pomáhate takto ľuďom, ktorí možno nemajú toľko šťastia, nemajú toľko radosti ani v tomto čase vianočnom. Dovolte mi, aby som vám odovzdal ten darček pre vašu dobrú novinu. A ešte raz vám poďakoval